Ahojte. Nachádzame sa v Moravskom Lieskovom ekocentre Žito v Sipke. Toto je Monika a ja by som Moniku poprosila, aby nám povedala pár viet o tom, aký je príbeh tohto ekocentra. Tak vítam vás u nás v Sipke v Moravskom Lieskovom. Je to bývalá sipka, ktorej sa skladovalo obilie. Celá tu chátrala a v roku 2019 sme ju začali opravovať, aj celé toto okolie, lebo to slúžilo ako smetisko. No a výsledok si môžete pozrieť a budete si ho môcť bližšie pozrieť v júli u nás na konvergencii. Prečo to bude zrovna na tomto mieste? Pretože naše organizácie mali minulý rok super skúsenosť. Odohrala sa tu Československá konvergencia a z toho dôvodu sme sa rozhodli, že tento rok budeme v tom pokračovať. Čaká nás bohatý program, plný praktických workshopov, rôznych prednášok na témy odolnosť v ľudských vzťahoch, odolnosť duševná, odolnosť v záhrade a rôzne iné. Okrem toho nás čaká program pre deti, ktorý bude plný úžasných aktivít, ktorých sa môžu samozrejme zúčastniť aj dospelí. A v neposlednom rade umenie, ktoré bude v celom priestore, môžete ho tvoriť, môžete sa spolu podieľať a spolu vytvárať s rôznymi umelcami. Príde aj Taterka z našich permakultúrnych radov. No a posledná dôležitá informácia, ktorú som zabudla povedať je, že nás čaká koncert od austrálskej kapely Formidable Vegetable. Ak ich nepoznáte, choďte si pozrieť ich YouTube a pustiť si všetky ich pesničky. Je to permakultúrna kapela, ktorá sa po 8 rokoch rozhodla, že ide na európske turné. 8 rokov nepoužívali lietadlá, ale tento rok prišiel ten správny čas. A vyšlo to tak krásne, že prídu do Moravského Lieskového nám zahrať celovečerný koncert. Takže nezabudnite si zapísať dátum našej konvergencie a príďte, bude to bomba. Nezabudnite si doniesť vlastné hudobné nástroje. Môžeme spolu džemovať, zabaviť sa večer pri ohni, porozprávať sa, zazdieľať svoje radosti i starosti. A budeme sa na vás všetci tešiť. Viacej informácií nájdete na sociálnych sieťach Školy permakultúry, Permakultúry.sk, Permakultúry CS, maďarské organizácie či organizácie z Ukrajiny. Je to medzinárodná konvergencia stredoeurópska, takže bude nás tu fakt veľa, bude to úžasné a môžeme spolu zazdieľať všetky naše skúsenosti. A bude to fakt super. Tešíme sa na vás. Okay. So this is for now. Yeah. Also that again, you know, we cannot use pesticides here. Yes, I know. So it's because they were crafted on a pumpkin.